Dobre, čaute, toto bude nová challenge na YouTube. Vysvetľujem do priebehu videa, tak zatiaľ čau. No tak to bude súhlasiť, že napríklad za každý jeden deň, no prvý deň musím dať jeden koníček, 2, 3, 4 a pokračujem. Potom jeden koníček, tak musím dať bravku, jednu výhru. Tak poďte so mnou na jeden koníček. Tak bude 1 na 3, 2, 1. Dal som jeden. Dajte like a odber, čau. Každý den urobím jednu výhru, tak poď som na tú jednu výhru. Za koho to dáme, budete musieť písať do komentárov. Prvý deň si dám Shelly napríklad. OK, tak poď som na jednu výhru. Tiež vyhrám. A keď si túto sériu pokračovať, daj like a odber to video, ďakujem. No máme tu OK Edgara. Bulíka, no. Tu bude sa vozia. Sa bojím troška. Keď máš odber, tak daj aspoň like plus. Chcel, že to niečo vrzga, ale sedím jak je na húpačke, také vrgajúci troška. Viete, mám ísť na tú haňu. Či nejdem na ňu, či serem na ňu. Si tu je niekto. Som zistil. Neviem, čo mám urobiť, lebo tu je Enza. Tu skriem. Tam bude Bull, ale keď ju vydrbe, ako po hlave, bude to mohlo ísť. No, to nepôjde, tam nikto není. Neviem, čo mám urobiť. Keď som bol v lepšej situácii, tak nič nepoviem, aspoň to 5. Nabehnem kúne na ňu. Je sa ľudia, dáme ho. Dobrá. Dali sme Angela, keď som úplne slabý, nevadí. Počkám si na ďalšieho. Ja viem, že som taký troška novský no ale to už nevadí. A napíšte na ďalšie video, že koho si mám dať ako ďalšieho tohto, neviem, jak sa to vyslovuje. No, na ďalšiu hru, na deň 2. Píšte do komentárov. Dúfam, že vyhrám, aspoň dobrú 2. Chcelo by sa mi to akoby urobiť. To je MZčka, že? Som zistil akoby. Edgar by mohol skočiť. On sa asi bojí, veľmi sa bojí. No, on keď skočí, tak ja som cooked. No, utekaj na ňo. Kráva. Nebombardoval som mu. A prvom ja to udial. V prvom videu ďakujem za sledovanosť a uvidíme sa na deň 2. Čau.